V týchto dňoch dostávajú ľudia na účet jednorazovú pomoc zo strany štátu, či už sú to rodičia, náhradné rodiny a ďalšie skupiny ľudí, ktoré boli vybraté na túto pomoc. Parlament tento týždeň prelomil veto prezidentky o tom, čo nás čaká ďalej, akú pomoc zvažuje minister práce i samotná vláda. O tom sa v 24 podcaste budeme rozprávať s ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny Milanom Krajniakom. Ja som Lucia Stráňová. Vítame vás pri pozeraní a počúvaní. Pán minister, príjemný, pekný deň vám prajem. Dobrý deň, prajem. Poďme teda rovno na vec. 100 eurové príspevky už v podstate čiastočne odišli, postupne idú mm -hmm. tým ďalším skupinám. Sú ešte ľudia, ktorí by sa mali vyslovene prihlásiť, že som tu a aj mne to neprišlo? Áno. Je to takto, aby ľudia si to vedeli skontrolovať. Tí, ktorí, na ktorých sme mali číslo účtu a ktorým takto vyplácame prídavky na dieťa, už by mali mať na účte e, vlastne ten zvýšený príspevok 100 eur na každé dieťa. Keby náhodou niekto, kto nás pozera, dostával pravidelne ten 25,88 prídavok na dieťa a ešte by nemal ten vlastne zvýšený 100 eurový, tak radšej nech sa ozve na najbližší úrad práce, či náhodou nevzniklo nejaké nedorozumenie, ale uh, máme takú informáciu, že teda viac ako milión 100 tisíc takýchto príspevkov už odišlo. Uh, pardon. Neodišli všetky, pretože niektorí ľudia dostávajú tieto e, prídavky poštou Aha. a vlastne tí teraz dostávajú, takže iba tí, ktorí, ktorí majú účet na účet, tí by to mali mať. Keby náhodou bol problém, nech sa ozvu. Celkovo e, takýchto detí, na ktoré prispievame, je viac ako milión sto tisíc a e, približne to 350 tisíc, zaokrúhlujem teraz, e, vlastne máme rodín, ktoré majú jedno dieťa Zhruba 250 tisíc približne znovu zaokrúhľujem také, ktoré dve či dostanú 200 eur a niekoľko desiatok tisíc máme takých, ktorí dostanú na tri deti a potom na štyri deti a viac. Tých je dokopy tých štyri deti a viac, tých je dokopy asi 21 tisíc u nás na Slovensku. Súčasne na účte by mali mať už tí, ktorí poberajú opatrovateľský príspevok. Rovnako aj náhradní rodičia by mali mať už na účte. Rovnako tí, ktorí sú v hmotnej núdzi, by mali mať na účte už tento príspevok. Ak by náhodou ho nemali a dostávajú to na účet, lebo takisto to môžu dostať vlastne poštovou poukážkou, tak pre istotu nech sa ozvu, ale každému to bude vyplatené. Tí, ktorí chceme a prosíme ich a žiadame, aby sa prihlásili, sú napríklad asistenti, tí, ktorí vykonávajú vlastne pomoc pre ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím pretože na nich sme nemali všetky údaje, napríklad číslo účtu mm -hmm. alebo, alebo nemali sme overenú presnú adresu, na ktorú im to no, máme určite. poslať. A druhá taká skupina je takisto, ešte chcem, chcem vyzvať aj, to je niekoľko tisíc ľudí, ktorí nepoberajú opatrovateľský príspevok, ale... Štát za nich platí či už zdravotné alebo sociálne uh -huh. odvody, pretože sa starajú o svojho blízkeho alebo pre ďal, de, o ďalšiu osobu, ktorá má nejaký zdravotný problém, A, e, ale nesplnili kritéria na opatrovateľský príspevok. A napríklad to môžu byť e, mamičky, ktoré sa starajú o deti s dlhodobo zhoršeným alebo uh -huh. nepriazným zdravotným stavom od 6. do 18. roku života. A tých prosíme, aby sa prihlásili pretože takisto nemáme na nich všetkých presnú adresu alebo číslo účtu. A posledná kategória, kde prosíme, aby sa prihlasili tí, ktorí majú záujem o tento jednorazový 100-eurový príspevok, sú ľudia nad 62 rokov vrátane 62. roku, ktorí nemajú žiaden iný príjem. To znamená, z rôznych dôvodov e, im nevznikol nárok na dôchodok, ani invalidný, ani starobný, ani žiadny iný. Tí majú takisto nárok na tento príspevok. A ešte samozrejme, ale to zbadajú tí ľudia na svojich účtoch alebo na tých mm. uh, šekoch, ktoré im prídu, alebo po ukážkach. Samozrejme, že tá pomoc je kombinovateľná. Čiže, poviem príklad, rodina má dve deti, dostane 200 eur, ale súčasne v hmotnej núdzi dostane uh, ďalší, ďalši, ďalší 100 eur. Alebo uh, rodina má dve deti, aby sme vychádzali z toho príkladu, ale súčasne mamička uh, opatruje, ja neviem, svoju mamu, a poberá na ňu opatrovateľ dostane ďalších 100 eur. Mm. Čiže tá pomoc je kombinovateľná. kombinovateľná. Čo sa týka tých ľudí, len no aby sme to upresnili, keďže niektorí teda si povedia, teraz kde sa mám vlastne obrátiť, čiže mm. v mieste trvalého bydliska. Na, na najbližší strede. úrad práce máme ich 46, väčšinou sú teda v okresných mestách, ale máme okresy ako príklad, čo ja viem, Sabinou, ktorý spadá pod Prešov. Mm -hmm alebo máme úrad práce Michalovce, pod ktorý spadá aj Sobrance, ale to ľudia v tých daných regiónoch vedia. A samozrejme, že my máme detašované pracoviska čo ja ako príklad, že, máme, že nemáme detašované pracoviska len v okresných mestách, čiže môžu sa prihlásiť, ak je tam detašované pracovisko na tom najbližšom detašovanom pracovisku, respektíve častokrát stačí zavolať a opýtať sa vlastne, že ako, ako sa prihlásiť, že ani nemusia fyzicky možno prísť. Skupinou, ktorá ešte čaká na to, aby dostali nejaké peniaze, navyše sú seniory, tam uh -huh. máme vyplácanie 13. dôchodku uh -huh. v skôršom termíne, čiže už v júli, keď si ano. dobre pamätám. Áno. E, to znamená, toto bola tá jednorazová pomoc základná. My sme rokovali vlastne aj v priebehu posledných týždňov, mesiacov aj so zástupcami e, dôchodcov alebo seniorov, mm. ako s jednotou dôchodcov Slovenska aj so Združením kresťanských seniorov a e, pristúpili sme na takú vec, alebo navrhli sme takú vec, že sme hrali úplne s otvorenými kartami. Na stretnutie s nimi sme zavolali vedenie sociálnej poisťovne, e, analytikov z ministerstva, ktorí majú na starosti dôchodkový systém. A dostali úplne kompletné dáta, e, informácie o tom, že ako sa vyvíjajú príjmy, výdavky sociálnej poisťovne, čo plánujeme e, v budúcom období. A jedna z takých vecí, na ktorú sme ich upozornili, čo si myslím, že akceptovali, a ja som im za to vďačný, že akákoľvek zmena vlastne systémov sociálnej poisťovne vždy vyžaduje niekoľko mesiacov, pretože to je kombinácia asi ja neviem, 47 informačných systémov, ktoré musia do seba zaklapnúť. Ale e, to znamená, že aj keby sme sa bavili o nejakej mimoriadnej valorizácii alebo niečo také, aj tak by to bolo účinné niekedy v jeseni. Najskorší možný termín by bol niekedy v priebehu septembra, že by sa to dalo urobiť. Preto sme vlastne urobili to predsnutie 13. dôchodku, lebo nám vyhovuje jeho štruktúra. Najviac dostávajú tí, ktorí majú najnižšie príjmy na dôchodku. To znamená, že ako príklad vám poviem, tí, ktorí majú najnižšie dôchodky, dostávajú 300 eur, 13. dôchodok. síroty, zhruba 20 tisíc, dostane 300 eur. Invalidi, zhruba 150 tisíc a viac, dostanú, dostanú 300 eur. To znamená, že vlastne tá pomoc je sociálne adresná. A druhý krok, ktorý urobíme, keďže žiaľ nemôžeme počítať s tým, že inflácia zrazu skončí, v auguste prepočítame znovu, ako sa zdvihli životné náklady u seniorov, vlastne v tom ich spotrebnom koši, keď to tak poviem. A koncom augusta navrhnem kolegom vo vláde, nielen seniorov, ale samozrejme aj seniorov, že znovu nejakú formu jednorázovej pomoci alebo ďalšej pomoci ktorá by, čo sa týka seniorov, im mala umožniť preklenúť to obdobie jesene, pretože vieme už teraz povedať, že v 1. januára bude najväčšia valorizácia dôchodkov za posledných 20 rokov a bude to vo výške približne, keď si vezmeme, že aktuálne je priemerne vyplácaný dôchodok na Slovensku 515 eur, tak na tento 515 eur to vychádza e, necelých, ale naozaj, že pe, Zatiaľ nám to predbežne vychádza, ešte musíme mať dáta do konca júna, Aha. čiže môže sa to upraviť, 59-60 eur 60 mesačne. Eur. Hej, Aha. že tak by, tak by to pôvodne to vyzeralo na 50, teraz samozrejme tým, že prispôsobujeme, Tý tá dôchodcovská inflácia sa sa samozrejme počíta z reálneho toho, ako sa vyvíja ekonomika, čiže to bude ešte viacej. No a okrem toho by som chcel na septembrovej schôdzi, presadiť ešte ten rodičovský bonus, ktorý viete, že presadzujem, ktorý by mal, ktorý by mal len aby si vedeli naši posluchači, diváci, predstaviť, že aký je to asi objem peňazí, ktoré by mali s dôchodcom navyše mm -hmm. ako, ako bonus. Ten 13. dôchodok, ktorý vyplácame, je vo výške 300, čo si tesne cez 300 miliónov eur. A tento rodičovský bonus by mal byť vo výške odhadovnej zhruba 250 miliónov eur. Takže v zásade je to pomerne veľký objem peňazí, ktorý môže byť vyplácaný, navrhované je to tak, že vlastne v tom budúcom roku za každé dieťa, ktoré pracuje, ktoré ten rodič vykonal, tak, tak by vlastne dostával mesačne ešte tento drobný bonus k tomu. To znamená, bolo by to vyplácané nejako súčasťou bežného dôchodku, ale vlastne popri tom, akoby ďalšou platbou, pretože on sa má počítať tak, že... My vezmeme čísla za rok 2021, lebo už budeme vedieť začiatkom a vlastne až teraz sa uzatvárajú, či ja viem, tak niekto môže byť živnostník, vymeriavacie základy rôzne. Vezmeme vlastne to, čo jeho dieťa zarobilo v roku 2021, uzavrieme to, rozdelíme na 12 častí a to vlastne ten jeden rok budeme posielať. Ale keďže nemáme, alebo rešpektujeme aj to, že, že musíme, brať ohľad najmä pri tom nábehu zhruba po roku 2033. Ten rodičovský bonus bude z hľadiska dlhodobého vývoja verejných financí vykrytý, mm -hmm. ale dovtedy musíme brať ohľad na to, že aby sme nenarušili príliš. A preto tam je zavedený strop v tom, že sa, že sa vlastne ten rodičovský bonus bude vypočítavať z 1,2 násobku alebo 1,4 násobku. To sú ešte diskusie toho vymeriavacieho základu. Takže reálne by to malo byť, čo ja viem, minimum, aj keď dieťa zarábalo zarábalo e, minimálnu mzdu, tak by to malo, by, malo byť aspoň 120 eur ročne vlastne takto vyplatených. Tam ešte ale stále je v koalícii neúplná shoda, viacerí uh -huh. partnery tam mali nielen otázky, ale nejaké uh -huh. pripomienky k tomu. V tejto situácii veľmi jemne sa chcem len dotknúť uh -huh. politiky. A v tomto teda vy ste optimista, že sa to nakoniec podarí presadiť aj v rámci aktuálnej situácie, no. ktorá sa nám tu vyvinula? Pozrite sa, ja som považovaný e, za kompetentného ministra, to znamená, že môžete so mnou súhlasiť alebo nesúhlasiť, však to je e, normálne. Vy ako novinári, občania alebo kolegovia v politike, ale zakladám si na tom, že keď niečo poviem, tak to má nejaký vecný fundament a viem si to obhajiť. Keď som začiatkom roka presadzoval, alebo teda predstavil tú konkrétnu podobu, ako by sa mal počítať, ako im mal byť ten rodičovský bonus, najväčšia kritika zo strany politikov, novinárov, analytikov, finančných inštitúcií bola, že nemám naň peniaze. Ak si spomínate, najviac som, a jedným z kľúčových argumentov bolo, že som odhadoval a prezentoval na základe reálnych čísel, že sociálna poisťovňa bude mať v roku 2023 výrazný nadvýber poistného. Nadvýber znamená nie, že z roka na rok sa zvýšilo, ale aj oproti rozpočtu, ktorý, sme, ktorý, ktorý, každý rok sa navýšuje predsa, veď akože vyvíja sa ekonomika, ešte aj oproti tomu bude výrazný nadvýber. No, vtedy má ma z toho vysmívať. Dneska vidíte, že úplne všetci to akceptujú. Teda je to tak, lebo ten nadvýber máme u daní, máme v sociálnej poisťovni a máme aj vo VŠZP, ktoré tiež ovplyvňuje rozpočet verejných financií. Toto bol ten hlavný argument, ktorý mi akože, ako kiak používal, že ne, nemáš na to pen. Dobre, ja som vravel, že mám, okay, že sa to preukáže, teraz sa ukázalo, že mám. Potom sú výhrady, ktoré ja akceptujem, výhrady, pripomienky, že dobre, ale chceme mať nejakú poistku, aby sa aj z dlhodobého hľadiska nestalo, že sa niekto zblázni a v roku neviem, ktorom teraz povie, a my dáme na rodičovský bonus nie. 100, 200, 300, 400, 500 eur ročne, čo je ekonomicky zvládnutelné podľa príjmu toho dieťaťa a podľa počtu detí a, mm -hmm. a tak ďalej. A my dáme 5000 eur. A to ten štát proste Neuťané. nie je schopný zviadnúť. Takže ja súhlasím s tým a to som akceptoval, že dajme tam poistku, že koľko maximálne to mm -hmm. v tom danom roku môže byť, aby, aby sme si boli istí, že, že proste to verejné financie zvládnu. Čiže toto nemám problém diskutovať a myslím si, že to je vecná debata, kde sa nejako dohodneme, že ja, ja, som ochotný prijať tento záväzok alebo poistku, lebo tak, ako som vždy tvrdil, myslím si, že vieme na to nájsť peniaze a nerozvráti to verejné financie. A tretia výhrada je, že napríklad SAS hovorí, že dobre, oni by boli za ten rodičovský bonus, ale nech je to tak, že predstavme si, že niekto uh, pracuje a má rodiča na dôchodku už, tak OK, mohol, by vlastne bez toho, aby sa jemu zvýšili dane a odvody, lebo takto je, že nikomu kvôli tomu vyplácaniu rodičovského bonusu nezvýšime dane a odvody, bude platiť rovnako iba jedna časť z toho, čo odvádza pôjde priamo otcovi a mame. Že dobre, urobme to, Nech, že dobre, vezmeme ten systém, ktorý som navrhol, ale oni chcú, že ale nech rovnako koľko pôjde vlastne s odvodou tomu nášmu rodičovi na dôchodok, Zaplatí aj ten človek. Vlastne ako pri, Čiže keď je to... Ja teraz viete, že ten môj návrh je 1,5 plus 1,5 percenta, čiže 1,5 máme, 1,5 otcovi. OK, keď to chceš dať, tak daj k tomu ty 1,5, 1,5 a pošle sa to vlastne, že on bude takýmto spôsobom dvojnásobný. OK? Aj o tom som ochotný e, sa baviť. To znamená, že, že diskutovať o tom. Ale za predpokladu, že rovnaký spôsob zavedieme aj pri odvodoch do druhého piliera. Uh -huh. to znamená... A tam je ten kameň urazu, ale aj trošku. Nie, nie, nie. nie, nie, nie. To, to ja len hovorím, že okay, že keď to chceme takto zväzovať, že ty sám prejav aktivitu, uh -huh. uh, vôľu, že teda chceš Chci pomôcť spieť? tým svojim rodičom, OK. Dobre, ale potom, keďže je to dôchodkový systém, musí to isté platiť aj pri odvodoch do druhého piliera. O to viac že pri odvodoch do druhého piliera mnohí kladú legitímnu otázku. Ako sa mohlo stať, že dôchodky v Českej republike sú vyššie ako na Slovensku, keď ešte pred nejakými desiatimi rokmi boli približne rovnaké. rovnaké. Teraz českí dôchodcovia majú vyšší dôchodok. Tam veľmi jednoduchý rozdiel. My každý rok posielame, a teraz v budúcom roku to už bude 1, viac ako 1,1 miliardy, z tých aktuálnych peňazí, ktoré sa z odvodov vyberú, tak ich posielame na ekonomicky aktívny, na ich budúce dôchodky do druhého piliera. Prečo to robíme? Lebo sa bojíme, že tak ako klesa počet ľudí v štáte, tak predpripravujeme akoby nejakú časť dôchodkov nás, ktorí sme ekonomicky aktívni. Teraz nechcem spochybňovať druhý pilier, ja voči nemu mám veľké výhrady a mohol by som ich argumentovať, ale akceptujem toto, ak je väčšinová dohoda v spoločnosti, že druhý pilier má existovať a chceme ho takto podporiť, že tam tu viac ako miliardu posielame, v poriadku, ja si vážim celospoločenský konsenzus, že takéto rozhodnutie tu je, ak je. Ale potom tam musí byť rovnaké, že keď napríklad posielame do druhého piliera, ja neviem, vymyslím si, dohodneme sa, teraz je to 5,5%, mm -hmm. a to je jedno, koľko sa to dne, Dobre, tak ak ty veríš druhému pilieru, ty, ja, do kto, kto sa rozhodne, že uh, tam chce posielať svoje úspory, no tak v takom prípade pošli aj ty nejaké percento uh -huh. do toho druhého piliera. Ukáže, teda tomu veríš a chceš, uh, považuješ to za dobrý spôsob, ako uh, si odkladať svoje dôchodkové úspory. Čiže uh, osobne si myslím, že neprejde ani jedno, ani druhé. To znamená, že nie, nie je prípustné, aby buď štát dá možnosť prispieť svojmu rodičovi, lebo to není povinnosť. Jasné, je to voľba. Môže sa stať, my to samozrejme nastavíme tak, že vlastne ten systém pripravíme, ale predpokladám, že bude ďaleko, ďaleko, ďaleko menšia časť ľudí, ktorí si z rôznych legitimných dôvodov, je to na ich rozhodnutí, povedia, že ale ja nechcem, aby uh -huh. môj Dajme tomu, otec dostával odo mňa rodičovský bonus, keď ma nevychovával alebo nechal nás no, mamovať, tak to je legitimné. Čiže on bude povedať, nie, nechcem, dovidenia, tomu sa to posielať nebude. Uh, ale keď takú možnosť dáme v prípade druhého piliera, tak si myslím, že takú možnosť by sme mali dať aj v, aj v rodičovskom bonuse bez toho, aby ten konkrétny človek musel posielať ešte svoje ďalšie peniaze ďalšie, zo svojho čistého ďalšie. príjmu. Tým som vám len chcel povedať, keďže ste sa opýtali, že kde sa asi tie diskusie e, pohybujú a ja si myslím, že už sme sa dostali do vecnej roviny a verím, že tak sa budeme aj hýbať ďalej. Necháme sa prekvapiť, ako to dopadne. Čo sa týka tej ďalšej pomoci, ktorú avizujete, bavíme sa teda opäť o jednorazovom príspevku na tú jeseň, ano, alebo predst... to bude vyplývať z toho vyhodnotenia, ktoré avizujete nie, nie. Skôr koncom skôr si, myslím, skôr si myslím, že, e, takto, že niektoré veci vieme nastaviť dlhodobo ako je napríklad pomoc s rodinám, rodinám s deťmi. Pretože vieme, že tie že deti sa vyvíjajú, majú nejaké aktivity školské, mimoškolské, vieme nejako počítať životné náklady aktuálne a tak mm -hmm. na nich, čiže tam treba robiť dlhodobú e, prognózu, aby tí ľudia vedeli. Ale čo sa týka najbližších mesiacov, to znamená myslím tým do konca roka, považujem za efektívnejšie radšej e, popri tom ešte urobiť tú jednorazovú pomoc, ktorú ale budeme pani prezidentka vytýka tomu, uh, tomu vlastne balíčku. rodinnému balíčku, mm. že, že, nie je presne cieľený. No však tá jednorazová pomoc je presne cieľená a na to ona slúži a, a, preto navrhujem teda, že v auguste na základe tých výpočtov predstavím, že ako by som si predstavil, že ktoré sú znovu tie skupiny ľudí, uh, ktorým treba jednorazovo pomoc, uh, pomôcť, ale aj tá prorodinná pomoc musí byť dlhodobá. Prečo uh, rodiny s deťmi majú byť skupinou ľudí, ktoré ktorej pomôžeme. Keď som hovoril o tých, že čo zhruba, koľko peňazí si predstavujem ešte bez jednorazovej pomoci mm -hmm. tej, tej, druhej, vlastne, ktorí seniory dostávajú navyše, alebo, alebo proste máme v pláne takýmto spôsobom, že koľko peňazí mm -hmm. zo z verejných financí tam pôjde, Takto bude v priebehu dvoch rokov od decembra 2021, to znamená toho minulého, do decembra 2023 v priebehu tých dvoch rokov, to bude do 2 miliard eur. Mimo štandardného dôchodku. Mimo toho, čo, čo, čo vlastne je ten klasický, najklasickejší starobný dôchodok. Dôchodcov máme zhruba 1,1 milióna. No, teraz sa bavíme o starobných. Ale keď si napočítame tie rodiny s deťmi, tak je to cez 2 milióny ľudí. A im takisto musíme doručiť príbližne podobný objem pomoci. Tento rok im doručujeme iba, bude to 269 zhruba, zhruba miliónov, nie celkom, lebo tam sú tiež aj ľudia mimo rodín s deťmi, ale ale, ale ne, či nebude ich tak... veľa, čiže toto môžeme počítať. Okay? A budúci rok, na základe toho návrhu, ktorý bol schválený v parlamente teraz po prelomení e, veta pani prezidentky, je to zhruba 1,3 miliardy. Čiže keď to všetko spočítame, je to 1,5 miliardy. Na viac ako 2 milióny ľudí. A čo sa týka dôchodcov, tak tam máme 2 miliardy na 1,1 milióna. Ja to nechcem stavať proti sebe a, a proste odmietam to, ja považujem za hlúposť povedať, že a my toto nepodporíme, pokiaľ nepodporíme aj tamtých, alebo henta, nie, nie, podporme týchto a zajtra podporme týchto a pozajtra podporme týchto, ale akože nerobme z toho, že, že, že navzájom sa vylúčujúce pomoci, pre nie nie, proste dávajme to dokopy, však aj tá jednorazová pomoc, tak ako sme o nej teraz hovorili, že... Oni sa nevylúčujú, niektoré sa prekrývajú práve preto, že sme si povedali, že tak zhruba tieto skupiny potrebujú pomoc, tak keď, akože áno, keď je rodina s deťmi a je tam aj opatro, alebo robí niekto osobnú asistent, tak dostane aj ako osobný asistent pomoc, lebo vieme, že, že asi keď robí osobného asistenta, ten príjem není bohviaký mesačný. Čiže je to tá skupina e, legitímna, ktorá potrebuje pomoc. Takže preto vlastne to vyvažujeme a myslím si, že že by mala byť na jeseň druhá, druhá fáza jednorazovej pomoci. Máte nejaký prísľub od ministra financie? Nie je to malý balík peňazí. Druhá vec je naozaj, že tá infácia nevyzerá, že by plánovala mm. sa niekde mm. zastaviť, skôr mm. to rastie. Či to vidíme na pohonných motách alebo aj na potravinách ano. každý deň? Uh, n tu nie, nejde o prísľub. Uh, tu ide o to, že všetci si uvedomujeme a uh, kolegovia na ministerstve financí tiež, že... Tá inflácia má svoje dôsledky. Má svoje dôsledky e, nepríjemné z pohľadu nákladov, ktoré sa pre občanov e, vytvárajú, vytvárajú, ale aj príjemné alebo vyvažujúce v tom, že že aj príjmy mnohé Rastu. sa kvôli inflácii rastú. To znamená, že a my vždycky čas tých príjmov musíme presunúť na pomoc tým skupinám ľudí, ktorí to najviac potrebujú. A v, v tomto sme zhodnutí. Čiže ja odhadujem, že to bude prebiehať rovnako ako na jar tohto roku. E, tam si myslím, akože ocenujem e, nie len kolegov vo vláde, ale aj koaličných partnerov, že keď sme predstavili vlastne ten balík pomoci komu, koľko by malo ísť, tak prakticky tam boli drobné zmeny. Nehádali sme sa o tom. To bolo rýchlo, a, a som aj, ale myslel som to aj tak, že aj z toho analytického hľadiska, uh -huh. napríklad ministerstvo financí má inštitút finančnej politiky, u nás tieto prepočty robí inštitút sociálnej politiky, tam boli také drobné, že vypočítali to približne rovnako. rovnako a preto si myslím, že z toho vecného hľadiska ja budem vedieť, čo ja viem, môj odhad je 20. a 25. Uh -huh. augusta kolegom dať dokopy, že teda vychádza nám to takto z hľadiska tých analytických čísel. Toto sú tie skupiny, ktorým by sme potrebovali pomoc, Navrhujeme zhruba takúto sumu a potom to už bude iba politické rozhodnutie, že OK, e, takto alebo a, a jednorázov alebo dáme to na dvakrát, mhm. alebo akým spôsobom. A ten vecný podklad pre diskusiu, tú svoju predstavu určite predstavím e, na konci augusta. Ak vidíme ten... E tú rýchlosť rastu, viete si vypredstaviť, naozaj, že dokonca dvojrazovo by to išlo, ale v tej sume napríklad, ako to bolo teraz, lebo teraz je to zhruba tých 100 eur, hej, dajme tomu na rodinu. To je, to alebo je, je technika. Nieko. Ja osobne preferujem, že jednu výplatu, to znamená, mm -hmm. že ne, nedeli tú po, túto uh, inflačnú pomoc, akože, že na radšej, dávok. Mm -hmm. že, že na, teda takto zles, aby som, aby som to dobre vyjadril, bo mám viacej myšlienok, nestíham mm -hmm. povedať, Uh, nie na mesačnej báze lepšie, dajme tomu radšej raz za tri mesiace alebo už mm -hmm. v jakom horizonte si povieme, lebo tak sa nám to ľahšie doručuje. Tú pomoc, ktorú, uh, kde my ma poznáme u klientov a u ľudí, ktorým to doručujeme, ich kompletné dáta, pretože im už posielame nejakú dávku, tak tamto vieme urobiť automaticky bez toho, aby oni čokoľvek museli urobiť. A myslím, že tak 90... Určite 90 tej terajšej jednorazovej inflačnej pomoci doručujeme akoby automaticky, Áno, že nemusia nič problém. preto. Ale vždy tam budú ľudia, ktorí musia splniť nejaké ne? kritérium, ktorí sa musia hlási. hlásiť. A preto je vždy jednoduchšie, keď to musia robiť raz za čas, ako keby každý mesiac museli mm -hmm. proste doniesť nejaké potvrdenie alebo písať nejakú žiadosť. Preto to považujem za efektívnejšie, že aby to bolo takýmto spôsobom jednorazovo vyplácané, než na báze nejakej mesačnej opakujúcej sa dávky. Ešte sa vrátim k tomu protiinflačnému balíčku. Prelomili ste veto prezidentky, to ale je riziko, a teda už pani prezidentka avizovala, že sa teda obráti na ten ano. ústavný súd. A mňa teraz zaujíma tá technická stránka. Parlament prelomil veto tento mm. týždeň, tam to nejaký čas trvá, kým sa to doručí do prezidentského mm. paláca, kým oni dajú to podanie na ústavný súd, kým si k tomu sadnú. No sú tam lehoty, mm. čo v prípade... Nie, myslím, že nie. myslím, že nie sú až nejaké veľa. Nie, nie veľa, ale no, jednoducho no, musia no, to aj stihnúť do nejakého termínu. Ale ak by ústavný súd urobil to, čo sa viacerí mm. obávali v rámci koalície, že po staví účinnosť celého zákona. Čo s tými dávkami od 1.7.? Hovoríme tu o daňovom bonuse a rodinných prídavkoch, ktoré by sa mali od 1.7. teda zvýšiť o nejakú sumu. Teraz to budem hovoriť nielen právnicky, ale aj prakticky, ako z praktického hľadiska. Poprvé, myslím si, že pani prezidentka včera, alebo predvčerom sme sa spolu stretli aj na sneme jednoty dôchodcov. Tak som počúval v jej príhovore. Pochopil som, že ona nenapadne, tú vec tak, ako avizovala tá, ktorá platí od 1.7. Samozrejme, že ústavný súd, keď dostane podnet, sa môže rozhodnúť akokoľvek, mm -hmm. ale nepredpokladám z praktického hľadiska, že lebo on má možnosť pozastaviť aj časť čas zákona. Nepredpokladám, keď ani pani prezidentka to nežiadal, a ani neexistuje nejaký veľký spor, že by bolo neadekvátne v čase takto vysokej inflácie aj v skrátenom legislatívnom konaní mm -hmm. zvyšovať nejakú pomoc. Nepredpokladám, že by... Poprvé, nepredpokladám, že ústavný súd by sa tým zaoberal pred prvým siedmi a tým pádom prvého siedmi vlastne toto vstúpi do platnosti a nepredpokladám, že by pozastavil tú časť platnú od prvého siedmi. Reálne, čo to znamená? Pre, ak má rodina príjem z práce aspoň 400 eur, to znamená, nemusí to byť ani plný, plná minimálna no, mzda, tak to znamená zjednodušenie, to teraz budem hovoriť zaokrúhlenie, 30 eur v prípade, že má jedno dieťa, 60 eur v prípade, že má dve deti. Uh, ak má tri deti, 90 eur mesačne. Uh, počítajme, že sú školáci obaja. Mm -hmm. To znamená, že sú na základ, alebo teda 1, 2, 3, podľa toho, koľko ich je. Čiže je to zhruba takto. To je dobré, pretože tým pádom to popri tomu jednorazovom príspevku, ktorý vlastne už dostali, aj dlhodobejšie nejakým spôsobom trošku navýši ten rodinný rozpočet. A my máme dve možnosti teraz ako vládna koalícia. Ja si myslím, že by sme mali počítať s tým, že môže ústavný súd povedať, že niektorá časť z toho zákona sa mu nepáči. A preto by sme mali paralelne proste pracovať v parlamente na vylepšení tej dlhodobej časti, mm -hmm. takže keby náhodou ústavný súd povedal, že toto pozastavuje, lebo nemusí ešte vydať rozhodnutie, ale tým pádom povie, že považujeme za relevantné zaoberať sa tým, či tam nebola porušená ústava, tak v takom prípade si myslím, že je relevantné, aby sme poslaneckým návrhom zákona vylepšovali tie veci v tej, od 1.1., od aby sme podľa rozhodnutia ústavného súdu videli, že okay, ideme schvalovať. no. Ja si myslím mimochodom, že v tej časti, v tom krúžkovnom, tam bude ešte treba niektoré veci doladiť. Musím povedať, že tam sa mi zdá byť aj rozumný argument pána ministra školstva, že možno, aby nevznikol chaos pri tom nábehu toho krúžkovného, že možno začať iba s niektorými kategóriami. Viete, že na, že na úvod by sa... Nie, že ľudia by tie peniaze dostali e, vo forme vlastne, či už aplikácie alebo mm -hmm. voucheru, alebo to je jedno. Ale že najskôr by sme začali športové krúžky, kultúrne, možno e, ľudové školy, základné mm -hmm. umelecké školy a tieto veci, že tým začneme, spustíme to a po pár mesiacov alebo po pol roku k tomu Pridáme pridajme ďalšie. tie ďalšie. Ale to si myslím, že už sa že sme schopní v parlamente akože vecne nejako doladiť. A, a vlastne nechať to, keď to tak poviem na čakačke, dajme tomu v druhom čítaní, aby sme počkali, že ako sa Ústavný súd rozhodne. A na tom to je zhoda, prípadne už sa aj pripravuje niečo takéto? Už sa to píše niekde. Zhoda na tom, že zhoda na tom, že to treba ešte vylepšiť z toho technického hľadiska. Myslím, že na tom zhoda je a uvidíme na septembrovej, oktobrovej schodzi, ako bude. Ale uvidíme aj dovtedy, či ústavný súd sú, ne... bude chcieť rozhodovať, nebude, možno povie, že nevidí dôvod, o tom to uvidíme podľa jeho rozhodnutia. Uvidíme, ako do toho zasiahne leto, či to nespomalí možno ten proces, ale väčšinou pri takýchto témach. Chcem povedať sú, ale jednu poznámku, že ešte k tomu akoby politickú, ale vecnú, teraz ja rešpektujem právo pani prezidentky z akéhokoľvek dôvodu uplatniť prezidentské veto. To je správne, na to ten prezident je, aby niekedy, keď môže sa stať, že poslanci vláda v niečom pochybia, nech má prezident republiky možnosť na to upozorniť takýmto spôsobom. Čiže toto nejako nespochybňujem. Ale myslím si, že argumenty, s ktorými pani prezidentka toto veto použila, nie úplne sedia v tom, že aj tri dni pred voľbami sa schvalovali rôzne zákony v parlamente. A pani prezidentka postupovala po voľbách spôsobom, že podpísala a poslala na ústavný súd. Ale neuplatnila veto, nevrátila to do parlamentu. V tomto postupovala inak. Ešte raz, je to jej ústavné právo, toto nikdy spochybňovať nebudem. Jednoducho, volíme si prezidenta republiky na to, aby používal svoj rozum a, a konal podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. A nemusí sa nám vždy páčiť, že nemusí mať prezident republiky vždy rovnaký názor ako ja alebo ako vy. To je legitímne. A tie argumenty by mali byť fér. Tuto si myslím, že nie je celkom boli tak, ale fair. Je pravda, že sme boli pred voľbami krátko, že aj to zvolávanie parlamentu a rokovanie už bolo tak na hrane. Čiže aby sme boli zase fér v tomto, že... počkajte, ne... nie, to, že, to, to Trin... že dala na ústavný Áno, Sú to v poriadku, je úplne A že to nevrátila a tam by musel opäť zasadnúť parlament a boli sme naozaj tesne pred voľbami, to si pamätám dokonca aj ja, že to už bolo celko v celku tesné. to chápem, rokovanie. chápem, ale tam nepostupovala rovnaké. Viete, čo mne najviac vadí e, v politike, ale asi aj v živote? ja nemám absolútne žiadny problém vychádzať s ľuďmi, ktorí majú odlišné názory ako ja. To je rešpe, ja to považujem za normálne, však nie vo všetkom sa zhodneme. Ale nepačí sa mi pokritectvo. a na to vždy upozorňuje v politike aj v normálnom živote, že rovnaký meter uplatňuj. Tak aspoň tak, keď toto ti vadí, tak aj toto ti musí vadiť. Keď ti to vtedy nevadilo, tak ani teraz ti to nemôže vadiť. Pani, pre, pani ministerka spravodlivosti vystupovala v parlamente a hovorila, ako to rozvracia právny štát, že my teraz schvalujeme túto pomoc rodinám v skrátenom legislatívnom konaní. Mesiac predtým, veď viete, že pani, pani ministerke spravodlivosti neprešla súdna mapa a potom po dohode e, vlastne do iného zákona sa tie časti, na ktorých áno. bola dohoda, dali akože mesiac na to. Prosím vás pekne, a to, ako fungovali tie legislatívne pravidlá, ešte raz keby povedala pani ministerka spravodlivosti, že s tým nesúhlasí, lebo toto a toto je to jej právo, ja to rešpektujem, ale nemôže argumentovať niečím, čo mesiac predtým e, sama obišla. Tak to není asi celkom koše. Ale pravda že pani prezidentka viackrát upozorňovala vládnu koalíciu, mm. že príliš často používate to zrýchlené a skrátené konanie, čo je pravda, že ten počet tých skrátených konaní, samozrejme súviselo to aj s Covidom, aj s vojnou na Ukrajine, ale boli situácie, kedy sa dalo diskutovať o tom, či je to nevyhnutné. Ale... To len na do... To, tomu rozumiem a, a ešte raz hovorím, že musím povedať, že e, mám s pani, prez, s pani prezidentkou veľmi korektný vzťah a veľmi oceňujem, e, akým spôsobom, keď spolu komunikujeme o veciach týkajúcich sa nášho rezortu, je to veľmi vecné, korektné. To znamená, toto chcem povedať na úvod. Nemám žiadny ľudský alebo osobný problém s pani prezidentkou. A to, že máme odlišné názory, je normálne. To, je tak, to by bolo to, zvláštne, keby sa váš to, to znamená, že toto považujem za normálne. Len som chcel upozorniť na to, že keby pani prezidentka, pani ministerka spravodlivosti a ďalší povedali, že a nám sa toto nepáči, my s tým vecne nesúhlasíme, lebo Rozumie. je to ich vec je to legitimné. Ale keď kritizujú proces, tak nech sa pozrú aj na tie iné procesy, kde takáto kritika nebola. No a takisto by sme tam mohli všeličo vyčítať. Aby sme stihli aj kvôli času, v čom ste sa celkom sodli s pani prezidentkou, je ešte tá diskusia o pomoci napríklad skupine ľudí, ktorí sú osameli rodičia s deťmi. Áno, áno, áno. A to, toho som sa chcela určite ešte dotknúť. Tam ste sa celkom sodli aj čo sa týka tej pomoci v rámci príspevku nabývania, mm -hmm. aby sme to neopomenuli. Mm -hmm. Vy ste teda viete toto predstaviť, my sme sa už viackrát o tom bavili aj mimo kamier, áno, že by to nemusel to... byť ako príspevok nabývanie, ktorý áno, je celkom nízky a nie je adresný práve voči tým jedným. Ja si rodičom. viem predstaviť, že že teda takto. V tom, keď som hovoril, že pani prezidentka e, sa v komunikácii s rezortom práce sociálnych vecí a rodiny e, musím oceniť absolútnu korektnosť, tak bolo napríklad aj to, že pani prezidentka vedela, že sme si nechali urobiť tri varianty toho, ako by sa dalo urobiť príspevok na bývanie. E, my sme jej vlastne otvorená hráže dali sme jej všetky tri varianty ona potom vlastne upravila jednu z nich ktorú považovala za najpriateľnejšiu a to to dala ako svoj návrh a ja si viem predstaviť ten jej návrh akceptovať iba si myslím že nevieme dať na to toľko peňazí každoročne lebo to ako by už potom predstava. bol trvalý príspevok ako bola predstava pani prezidentky to čo si ale viem predstaviť a to by mohlo byť takým že akceptované pre všetkých myslím opozíciu koalíciu tak že väčšina tých zvýšenia nákladov na bývanie sú energie. Schválili sme nový zákon o energetike v súvislosti s legislatívou EÚ. Teraz má Urso zadefinovať energetickú chudobu. Objednalo si k tomu štúdiu, analýzu od, myslím, že od Slovenskej akadémie vied. Ne, teraz neberte ma za slovo. To znamená, že seriózne si nechali akože urobiť odbornú analýzu, ako to urobiť uvidíme, že ako navrhnú a ako náhle to budeme mať, tak budeme vedieť, že pre tie domácnosti, ktoré, ktoré spadajú do tej kategórie, by sme mali vytvoriť príspevok bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú v hmotnej núdzi. Navyše si myslím, že tento príspevok by bol uh, preplatiteľný z eurozdrojov mm -hmm. a toto ja úplne plne podporujem. Chcem si počkať, že s čím vyjdú. Samozrejme, že to budeme pripomienkovať. Pri najhoršom, keby sme nevedeli to uchopiť z toho analytického hľadiska, že ako to zadefinovať. Okopírujme český, ten ja považujem za... Dobre a prispôsob... Prispôsobme mm. si, akože tá štruktúra, ako to oni nastavili, je dobrá. Prispôsobme si to, a toto je tiež niečo, čo od jesene určite budeme musieť uh... Rieši, presadiť, mm. alebo riešiť, pretože ceny elektrickej energie sa nám podarili zastropovať, ale ceny plynu a tým pádom v mnohom prípade aj tepla, vykurovania, Vyhodi. to bude ruleta ešte najbližšie mm. tri roky a tam musíme dať ľuďom nejakú istotu. Ako príklad, pozrite sa, to, čo navrhol pán minister hospodárstva Sulík, alebo teda on to predstavil, ešte detaily nepoznám, že navrhl, SPP a myslím ešte ďalší to poskytovateľ. To ten o že, a tie percenta? Áno, že, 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 vlastne by domácnosti, ak by chceli, museli by akceptovať nejaký nárast, ale mali by garanciu na 3-4 roky, že, že proste to nebude viac. To samozrejme závisí od každej domácnosti, ako si to zváži, ale viem si predstaviť, že to by bolo doplnené vlastne nejakým energetickým šekom pre tie domácnosti, mm -hmm. ktorých najväčší podiel ich mesačných výdavkov tvoria energie a to by mohlo byť namiesto toho príspevku na bývanie, lebo dnes náklady na bývanie najmä, teda najmä idú na vrúb e, energii. Ale druhá vec, čo mnohí podceňujú, je, že vidíme, ako sa nám začínajú hýbať hypotéky. Práve preto musí byť absolútnou prioritou to, čo my sme hovorili vlastne dva roky. Teraz chvála Bohu, už sme vo realizačnej fáze nájomné byty. Nikde vo svete neviete bez nájomných bytov, tak povediac, podporovať rodiny a zabezpečiť nejakú stabilitu rodinných príjmov, pretože vždy tu budeme mať sociálne slabú časť spoločnosti, ktorá bude potrebovať sociálne byty zjednodušene povedané, aby vôbec mali nejakú strechu nad hlavou a neboli to nejaké slamy, stany, improvizované ubytovania a tak. Toto je jedna časť. Vždy tu budeme mať čas spoločnosti, ktorá, chvala Bohu, je jej príjmy sú dostatočne vysoké a stabilné na to, aby si mohli zobrať hypotéku. Ale potom tu máme tu možno 40% spoločnosti, ktorá tiež potrebuje bývanie a my potrebujeme garantovať slušné bývanie a stabilné bývanie. A tie nájomné byty, vlastne ten zákon o štátnej podpore, tá zmena to novum po 30 rokov je v tom, že to nie sú štartovacie byty, oni takto asi budú určené e, najviac pre mladé rodiny. No, hej? To. Ale to nie sú štartovacie byty, kde čo ja viem, v 35-ke musíte odísť a nájsť si nejaké. Nie. Pokiaľ Máby platíš nájom, dohodené. môžeš tam bývať do konca života. To je prvá vec. A druhá vec, my s úradom podpredsedu vlády Holého vlastne robíme ten prepočet, že kto by, by, sa mal z hľadiska ekonomického kvalifikovať na to, aby mal nárok, aby, aby, mal nárok že dokáže ho vlastne 10, 20, 30, 40 rokov dlhodobo platiť. Musíme to nastaviť tak, ja to hovorím na príklade učiteľská rodina, dvaja mladí učitelia, manželka otehotne, odchádza na matersku, tak ten manžel z toho učiteľského platu musí sa ten výška toho najmu musí byť taká, aby to, dokázali, aby, aby, to dokázali, uh, aby to dokázali uplatiť. A potom je tam ešte samozrejme ďalšia možnosť. Teraz si predstavte, že čo viem, majú dve, tri deti, táto mladá učiteľská rodina býva v nájomnom byte a teraz má dve možnosti. Príklad. Má troj, trojizbový byt, tak si povie po desiatich rokoch, že OK, uh, požiadajme o štvorizbový. Už vlastne asi nepredpokladám, že budem mať ďalšie deti, čiže už to vieme zvládnuť. Alebo si povie OK. Máme dva príjmy, ok, tak poďme si zobrať hypotéku, už chcem mať niečo vlastné. Ale aby nemali tú obavu založiť si rodinu, aby vedeli, rovnako teraz vám poviem, zamestnanci zariadení sociálnych služieb alebo v našom rezorte všeobecne, úrady práce, sociálna poisťovňa. No oni nebudú mať nikdy platy ako it to všetci vieme. Skôr tie platy e, budú e, sa blížiť, budeme radi k priemeru, no, akože tak. priemernej mzdy. Nie, to, to bude náš akože, cieľ, Je. ku ktorému sa chceme dostať. Ale to, čo pre nich môžeme urobiť, je, že ja to volám v dobrom, dúfam, že sa nikto neurazí, ale my možno tej zamestnankyni aj mladej, ktorá by za normálnych okolnosti tam nešla robiť, hoci má k tomu vzťah, e, chce pomáhať ľuďom, môžeme povedať, že dostaneš úvodzovka veno. Že to znamená, že ten nárok na nájomný... Áno, presne tak. Že preto ja sa vždy snažím pomáhať aj v našom rezorte. Nielen tak, že nejaké peniaze dáme, ale aj nejaké peniaze ušetríme. Ako príklad, tým, že sme zrazili tie splátky exekutorov na polovicu, mesačný, mesačný uh -huh. rámec, tak tým sme pomohli napríklad 33 tisíc dôchodcom. Ktorým tým najchudobnejším, viac? ktorým ostane viac. Samozrejme aj iným, ktorí pracujú a tým pádom im zostane viac. Takže rozmýšľame vždy na tých dvoch, že kde ušetriť tej rodine a kde tej rodine pridať čo najviac, čo sa dá v danom momente. Ja verím tomu, že by sme ešte strašne dlho dokázali rozprávať, aby sme si nechali niečo aj na budúce. V tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem, pán minister. Uvidíme teda do augusta. Uh, ako sa situácia vyvinie, čo sa týka a, tej inflácie. A keď opakujem, ma zavoláte posledný augustový týždeň alebo prvý septembrový, budem vám vedieť povedať konkrétne čísla, že aký je ten návrh, ako si to predstavujeme. Dobre, tak sme sa práve dohodli. Okay. <laughs> Vidíme sa v auguste. Veľmi pekne ďakujem vám, ktorí ste 24 podcast počúvali. Ďakujem za pozornosť, ktorí ste si ho aj pozerali. Takisto verím, že sa vám príjemne pozeralo aj počúvalo. Prajem vám ešte pekný deň, pán minister. Ešte raz ďakujem za návštevu, všetko dobre. Ďakujem za pozvanie a želám pekný víkend. Aj vám. Dovidenia. Dovidenia.